Tak, priatelia, ja vás zdravím pri mojom ďalšom videu po dlhom čase. Viacerí ste ma upozorňovali, že som žiadne video nedal, takže tu je. Ale bude to také netradičné video. Nebude to žiadne zábery z drónu a podobne, nejaké výlety, ale bude to klasická rozbalovačka, a síce Life po 4 batérie. Poďme si to rozbaliť a pokračujeme ďalej. Takže takto to vyzerá dizajnovo. Asi takto. Pekná bateriočka však. Bol k tomu aj takýto manuálik, bohužiaľ čeština, slovenčina tam není. Ale tak ako si poradíme. No a boli k tomu aj tieto šrobky, jedny dlhšie, druhé kratšie a krytky proti skratu. No čo si povieme o tej bateriočke? Má to 200 A BMS-ku, to znamená, môžete ju vybíjať 200 A aj nabíjať 200 A, ale takú nabíjačku ja nemám, ale to si za chvíľu ukážeme, ako ju budem nabíjať. Je to smart, to znamená, že sa dá pripojiť na aplikáciu. Mini znamená mini rozmery, ale má 27 kg, čo nie je málo, ale zase sú aj ťažšie baterky, však hlavne tie olovené. No a 12 V samozrejme. Tak toto vyzerá. Kupoval som to z Allegra v nejakej novoročnej akcii za 483 myslím eur a dali mi k tomu ešte aj tento Greencell menič 2000 W. Idem to všetko vyskúšať a uvidíme, ako to šlape. Ja to chcem hlavne používať v karavane, ktorý je vlastne stacionárny, nepoužíva sa, je stále na jednom mieste celoročne. Mám tam aj taký jednoduchý solárny systém, ktorý mi ale moc dobre nefunguje, pretože nie sú tam dobré podmienky, sú tam stromy a tak ďalej. Mal som tam len olovenú baterku z kamióna, ktorá síce držala, ale pri nejakom dlhšom pobyte by to asi bolo málo. No ale prečo vlastne robím toto video? Ja nejdem sa zamerať na nejaké technické, dopodrobná nejakých technických parametrov, ale chcem hlavne vyskúšať, či táto baterka utiahne malú 30 litrovú chladničku a ako dlho hlavne utiahne, to je podstatné. No, ideme ju teraz troška nabiť, tak sa potom prihlásim. Tak, pripojil som to na nabíjačku, takú jednoduchú, čo nabíjam do aut z batérie. Je nejaká 10 A z Alzy, taká lacná. Nabíja to, ale pozrieme sa potom ešte do aplikácie, ale ešte som vám zabudol povedať, že prečo som sa rozhodol práve pre túto značku Wattcycle. No má výborné hodnotenia na YouTube, čo som pozeral, nikto na to nejak nenadával. Aká je to výroba, priatelia, to som sa nedozvedel, ale vysokou pravdepodobnosťou to bude Čína. Minimálne tie komponenty vo vnútri, v tých črevách budú Čína. No ale tak asi aj Čína vie vyrobiť dobré veci, napríklad DJI dróny, ktoré si mimochodom môžete pozrieť zábery na mojom kanáli. No a poďme sa pozrieť do tej aplikácie, to bude zaujímavé. Takže, tu je aplikácia, to je tá základná obrazovka, kde nám vlastne ukazuje čas do úplného nabitia, čiže 12,8 hodín. Čo je veľa dosť, pri tom, že je tam už skoro 60%, no ale sila tej nabíjačky nepustí. Tu vidíme 10 A, 10,2 A a nabíja 13,3 V. Tu ešte ukazuje teplotu batérie 15,8 stupňa, sú tam aj Fahrenheity. Tu sa dá vypnúť nabíjanie, vypnúť vybíjanie, ale to teraz nejdem, aby som to neprirušoval, to nabíjanie. No a máme tu ešte aj nejaké iné veci, ale to musím sa na to pozrieť. Áno, nastavenia. Tu sa dá nastaviť maximálny voltáž nabíjania, vybíjania a tak ďalej. Maximálna teplota pri nabíjaní 55 stupňov, ale s tým asi nejdem nič robiť, to je od výrobcu nastavené. Takže takto, aby ste vedeli, že aj takáto vec tu je. Vrátime sa späť, ale neviem teraz ako. Čiže asi takto, My Davis.
Aha, už sme tu. Aha, už je 60%, 12,8 hodín. Tu nás sa dá pomenovať tú baterku, ja som si to dal len baterka. Ale už kebyže máte ich viac, tak si dáte baterka 1, baterka 2, alebo tak. Takže toľko asi aplikácia, k tomu sa nejdem veľmi venovať. Je len ľahko stiahnuteľná, dokonca QR kód je aj na batérii, myslím, ale teraz nie je v zábere, lebo je to zozadu, ale volá sa Wattcycle. Takže toľko k aplikácii. Takže asi nejdeme čakať, kým sa to nabije. Teraz by som povedal, že poďme si to vyskúšať. Či to utiahne aspoň nejakú žiarovočku alebo niečo také. Ideme teraz skúsiť. Tento fén má 1000 W. A menič má 2000. Čiže mal by ísť na polovičný výkon. A uvidíme, že či sa nám rozbehne aj chladenie toho meniča. Takže idem to zapnúť ešte palce, dúfam, že tu nič nevybuší. Áno, zelená kontrolka zasvietila a zapínam fén. Ale teraz vôbec nepočujem, ale nie, menič neruší. Ideme pozrieť teraz, musím viac kričať, aby vás bolo počuť. Ideme pozrieť do apky. Sme v appke a ako vidíme, bere 950 W, čiže výrobca klame. Není to 1000 W. A išiel by 2,5 hodiny, ale neviem, či ma je počuť. Dúfam, že hej. Ak nie, dám titulky. Dobre, skúsime ho stiahnuť na polovičný výkon. A už nám to klesá. 600, 613, aj niečo. Teraz ho vypneme. Dobre, je tam 0. Skúsme ešte raz naplno. No a ukazuje, že pri 59% by tento fén išiel 2,5 hodiny. Dobre, to je na skúšku, to stačí. Vypneme. Vypneme to. A teraz ideme vyskúšať vlastne, prečo vlastne toto všetko celé video robím. Dáme tam chladničku a tam bude vlastne sa ukáže, že koľko tam šťava dokáže dodávať z tej baterky, aj keď teraz to nie je korektné, lebo nie je nabitá naplno, ale vyskúšame to. Tak, ladničku máme nachystanú, je to Beko, obyčajná malá ladnička, taká, ja som ju používal na stanovačku, môžeme sa pozrieť dovnútra, je tam aj taký malý mraziačik, tu na pivo a tak, no, ale to nie je podstatné, podstatné je toto, keď to idem zapnúť, už to máme pichnuté v meniči a zapínam menič. Chladnička sa rozbiehla, počuť, ale veľmi tichá, veľmi. To je dobré. Ale ide či nie? Slnko ide. Tak zdá sa, že ide. No a teraz sa pozrieme do apky. No, čo nám ukazuje apka? Ukazuje nám 45,9, no 43 W, 3,4 A a mala by 61 hodín. No, 61 hodín deleno 24 je nejakých, povedzme, 2,5 dňa. Ale, čo to znamená? Ja tu hodím ešte teraz parametre tej ladničky, odfotím ten štítok zadný a podľa toho to skúsime nejako vypočítať.
ale vôbec neviem, že teraz 47. 61 hodín. No toto meranie nie je vôbec korektné, pretože teraz sa ona vlastne nachladzuje, čiže má ten odber väčší. Bude to treba odskúšať normálne pri 100% nabití baterky a pri nachladení ladničky na požadovanú teplotu. Ale v tomto stave ako je, by šla 61 hodín, čo pri 60% to si myslím, že nie je zlé. Ja tú baterku hlavne na túto ladničku chcem využívať, plus nejaké večerné svietenie, nejaké LED svetla, ale to má spotrebu plus minus nič. A plus nejaké nabíjanie telefónu, či tabletu, alebo notebooku. Dobre, tak teraz bere 50 W, ale sa štartuje. Ideme sa ešte pozrieť do tej ladničky. Mám mu teraz nastavenú na 4. stupeň, čiže to je nejaký polovičný výkon, tak to sme ho aj používali na dovolenkách pri vysokých teplotách a to pivo bolo akurát vychladené. Takže takto to nechám, prípadne tam ešte naložím nejaké potraviny, nech je troška aj zaťažená. No a pre túto chvíľu som asi skončil, treba mi nabiť baterku naplno, naplniť ladničku a potom to meranie bude už korektnejšie. Tak, máme nabité, pozrieme sa na to. 100%, 26 stupňov. Pozrieme sa ešte, čo mám v ladničke. Troška, aby bola aj zaťažená. Dievčina. Nejakú vodičku tu mám, salámky. A teplomer som tam dal. Teraz je tam 23 stupňov, aj slanina je tam, pozor. A ešte som dal urobiť aj ľad. Tak, priatelia, veľká chvíľa, je tam 100%, neviem teraz koľko je hodín, 11:09, nedeľa, teda sobota je dneska, ale to napíšeme do titulkov, tak spúšťame to. Pozrieme sa, čo sa nám deje, áno. Teraz nám ukazuje 60 hodín, ale ona sa teraz len štartuje, tak predpokladám, že to troška klesne. Stále je tam. Ale počuť, že ide, dobre. Menič je tichučký, ventilácia sa nepustila. 60 hodín stále. Dobre, chvíľu počkáme, či sa to nejako zmení. Takže ladničku máme na studenovanú, vychladenú, ale 95%, 5% je minutých. A teraz, ak som to dobre sledoval, po nejakých 4 hodinách vypol prvý raz termostat. Ako vidíte, je nulový odber. No, tak teraz som celkom sklamaný z toho, že tých 5% za 4 hodiny. No uvidíme. Uvidíme teraz, ako dlho bude vypnutá, to ma zaujíma hlavne. Nejdem ho ani otvárať, mám tam teplomer, ukazoval také 4 stupne, to je tak akurát asi nie v chladničke. No a prihlásim sa zase zajtra. Tak, som tu zas a teraz v tejto chvíli je presne 24 hodín od spustenia tohto môjho experimentu. Tak pozrieme sa na stav. Čiže vidíme tam 88%. Momentálne nenabíja. Môžeme sa pozrieť ešte, keď sme tu na články. Jednotlivé články, kde by mali byť vlastne rovnaké približné hodnoty, aj sú. Takže to je v poriadku, môžeme to vypnúť. Čiže momentálne nie je žiadny odber, pretože je vypnuté, no a k tomu by som sa pristavil. Kritické boli tie prvé 4 hodiny, kde ten odber bol naozaj dosť vysoký, pretože tá chladnička sa nachladzovala. Ale teraz, od včera, mám taký pocit, no nie že pocit, ale je to tak,
Tá chladnička je viac vypnutá ako zapnutá, čiže ten termostat to reguluje a občas ho zapne na nejaké 2 až 5 minút, potom je 10 minút vypnutá. Čiže s tou spotrebou to asi nebude také zlé, ako som sa včera zlakol. Môžeme sa pozrieť aj dovnútra. Mám tam teplomerik, neviem, či to bude vidno na kamere, sú tam nejaké 4-5 stupňov. Toto aj mrazí, už ľad je hotový. Takže to máme dobre a toto som vlastne zistil, odsledoval, že na tej trojke je to asi najlepšie, vtedy drží tých 5 stupňov. Takže to je OK. No a ešte by som sa pristavil pri tomto meniči. Neviem, či s tým máte niekto skúsenosť, keď tak mi to môžete napísať do komentárov. A síce, teraz už zaplo, akurát, že má odber, klasická plus minus 50 W, teda ukazuje 74 hodín, ale to tak kolíše. Ale ono ten čas zostávajúci je dosť mylný, lebo ono to vlastne ukazuje stav, keď vlastne tá chladnička chladí, keď bere tú elektrínu z tej batérky. Čiže to treba brať s rezervou. Dobre, k tomu meniču. Tento menič má 2 ventilátory chladiace, ktoré sa mi ešte ani raz nezapli. No ja laicky si myslím, že je to preto, že jednoducho je málo zaťažený a neprehrieva sa, takže ho v podstate netreba chladiť. Má 2000 W, ladnička bere 50, čiže to je nejakých, keď dobre počítam, 2,5%. 2,5% je vlastne zaťažený ten menič. Takže on sa vlastne aj takto rukou, keď chytím, trošičku je to teplé, ale to je taká pracovná teplota. No tak uvidíme, že keď dokončím tento experiment, tak tam skúsim napojiť niečo silnejšie, nejaký vysávač alebo čo, a že či sa to zapne. No, teraz neviem, či to je pokazené, alebo jednoducho to nie je potrebné zapínať. No tak pre túto chvíľu hádam všetko, ešte môžeme stále pozrieť ten čas, no teraz je 74 hodín, to kolíše tak plus minus 2 hodiny. No ale 88% za 24 hodín minulo 12%, čiže a hovorím, ten začiatok bol kritický, ale teraz to už pekne udržiava. No tak uvidíme, že ako toto všetko dopadne. No tak ja sa pokúsim ešte zajtra o takomto čase približne prihlásiť a zase si to skontrolujeme. Tak som tu zas, ubehlo nejakých 46 hodín, čiže necelé 2 dni. Stav 80%, ukazuje teraz nejakých 66 hodín, 13,2 V, nejaké 4 A, 50 W, ale to už je klasika, tie hodnoty sú tam stále rovnaké. Menič stále nezapol ventilátory a zrejme ani nezapne pri tomto odbere malom. No, čo by som ešte povedal? No tak nič, to už nebudeme to naťahovať. Zajtra sa zase prihlásim a uvidíme, koľko nám táto ladničôčka vydrží šlapať na túto baterôčku. Už som tu zas, priatelia. Ja viem, už som asi začínam byť aj troška otravný s týmto môjim pokusom, no ale už to musíme nejako dokončiť. Takže teraz sa hlásim po nejakých 96 hodinách, čiže necelé 4 dni. Pozrieme sa na stav. Takže vidíme, je tam 65%. Teraz nenabíja, čiže nevidíme dokedy. Dúfam, že to zapne medzičasom. Pozrieme sa na články. Vidíme tam 3,28 V približne na každom článku. Takže to je dobré, to môžeme dať preč. Tak, pozrieme sa do chladničky. Ako vidíme, je tam stále nejakých 5 stupňov, presne tak. Stupeň číslo 3. Stále to sa nezmenilo nič. Môžeme zavrieť. Nezaplo nám ho ešte. No ale po 94 hodinách
65%. To je slušné. Tak priatelia, ešte som trošku špekuloval, nedalo mi. A chcel som si overiť, ako to je vlastne v týchto zásuvkách na tomto meniči. Či je tam správne vlastne rozmiestnenie fázy a pracovného vodiča, čiže nuláku. To je správne. Je to fáza aj na ľavej strane, na pravej strane je pracovný vodič. Ale tuto ako vidíte, po stranách sú tie kontakty. To by malo byť vlastne uzemnenie. Klasický kolík, ako je tuto, uzemňovací. No lenže, ja som to meral a tam ten kolík vôbec nie je funkčný. Takže neviem teraz, že či je to len fake, alebo druhá možnosť, tuná je taký, ak dobre vidím, neviem, či to vidí kamera, kontakt, taká šrobka, vlastne uzemňovacia. No lenže, kde ho uzemniť? V klasickej domácnosti, keď máme normálne zásuvky, tak samozrejme ten kolík je pripojený na lištu, obyčajne medenú, niekde v ističovej skrine alebo v rozvodnej skrini. Takže samozrejme niekde pri karavane v prírode nič také nemáme, takže vlastne tá chladnička teraz nie je vôbec uzemnená. Čo asi nie je dobre, takže pokiaľ niekto viete, ako toto vyriešiť v prírode, v karavane, kde to vlastne uzemní, tak vás poprosím, dajte mi to do komentára, lebo naozaj netuším, ako to spraviť. Čo je dosť problém, pretože samozrejme pri nejakých spotrebičoch, pri nejakej vrtačke alebo ja neviem, kosačke, tam vlastne ten uzemňovací vodič ani nie je, ale pri kovových spotrebičoch, ako je chladnička, by tam mal byť, tak neviem, ako to spraviť. Pozrieme, či už nezaplo. Ešte nie, no a teraz ju sa nezapne. No čo by sme ešte povedali? LiFePO baterôčka, litium, železo, fosfát, 4 články. To vieme. No čo, ide ho zapnúť, či nie? Dobre, ja počkám chvíľu a potom sa prihlásim. No, len čo som to vypol, tak to nabehlo, takže nejakých 5 sekúnd som to musel prerušiť. Takže vidíme nejakých 52 hodín. 52 hodín. Tie volty sme si pozreli na článkoch, 25 stupňov. No, 50 hodín plus 94 je no, nejakých 140, dajme tomu. Však to už je slušné. To je super. Ja som normálne zvedavý, že ako dlho to pôjde. Ale rozmýšľam, že či ho nechám úplne do nuly, alebo jej tam nechám nejaké 3%, 5%. A uvidíme. To sa ešte rozhodnem. Ale toto ma hnevá, tento uzemňovací kolík. Neviem, ako toto vyriešiť. Či zabiť do zeme len nejakú tyč, tam to pripojiť. No by som chcel vedieť, že či tie kontakty uzemňovacie sú len fejkové, alebo sú skutočne napojené, len samozrejme nefungujú, lebo nemám to uzemnené. By bolo najlepšie tam pozrieť, ale nechcem to rozoberať, pokiaľ je to v záruke. By sa dačo stalo, aby mi to potom mohli vymeniť. No to bude asi všetko z tohto dňa a zase sa prihlásim. Priatelia, solárnici, baterkári, som tu zas. Pozrieme sa na stav. 39%, nejakých 32 hodín. Takže chladnička nám beží presne 7 dní, aj koľko je hodín, aj 5 hodín zhruba. Takže takýto je stav. No, už teraz môžem povedať, že tento môj test dopadol dobre. Týždeň je krásne, s tým som nerátal. Môžeme pozrieť aj do ladničky ešte. Máme stupne, stále je tam nejakých 4, 5, tak to nejako drží. Dobre. Tuto ešte som neviem, či spomínal, tento menič je vlastne s čistou sinusoidou, to je toto,
ktorý je vlastne takýto potrebný pre takéto spotrebiče, ako je chladnička, napríklad ešte televízor, ja proste všade, kde je nejaká elektronika, lebo dostať aj lacnejšie s tou takou nie, čistou sinusoidou, no ale tie by nemuseli fungovať, alebo by mohli poškodiť tie elektrické zariadenia. A tuto vidíte, ešte som si spomenul, kedy vlastne tá baterka vypne, pri koľkých percentách, ale poďme do nastavení. Settings. Nech sa nám to načíta. No, tuto máme voltáž, vybíjacia voltáž. Ja ju mám momentálne nastavenú na, neviem, či to vidím dobre, 11,5%. Totižto ona potom vypne, keď dosiahne tieto volty. Ale neviem pri koľkých percentách. Škoda, že tu nie je nastavenie, že by som si nastavil tie percentá, ale musíme to sa riadiť podľa voltov. Tak dal som tam 11, no to 11,5 a momentálne nám bere nám 12,86, no teraz ho akurát vyplo. No tak uvidíme, no. Tak predpokladám, že ešte zo 2 dní by mohla ísť. Potom sa zase prihlásim. Takže 2 dní už nešla, išla nejakého 1,5 dňa. No a keď to všetko ščítam, tak by to malo byť 8 dní, aj 6 hodín. Žiaľ Bohu, ten koniec som jednoducho nenatočil, pretože som nebol doma. Človek tu nemôže stáť nad tým a musí aj pracovať. No ako by sme to vyhodnotili celý tento môj test? Baterka v pohode 8 dní, aj niečo je super, to s tým som ani nerátal. Takže veľká spokojnosť z mojej strany, nevidím žiadny problém. No, takže ako by sme to vyhodnotili celú túto baterku? Je dobrá, som spokojný, no ale už keby som mal niečo vytknúť, tak všimol som si, že pri iných batériách od iných výrobcov, tuto niekde na vrchu, je taký malý displejík, ktorý ukazuje také základné informácie, ako je percentuálne nabitie a volty. To by som tam celkom privítal, pretože nie vždy máte po ruke telefón a otvára tú aplikáciu, ale to nie je nejaká výtka, no tak akože mohlo by to tam byť. A ešte jednu vec by som mal, že takáto batéria sa používa viac menej niekde na chalupách, na chatách, kde jednoducho nie ste stále. Takže bolo by celkom vhodné si ju nejako odkontrolovať aj na diaľku, čiže keby mala zabudované Wi-Fi. To by bola bomba, lebo ten Bluetooth to je však len tak na blízko. Ale inak ako v pohoda, čo sa mňa týka, túto baterku odporúčam. Je síce dosť drahá, ale že vraj 15 000 cyklov, no ale tak kto to zráta však. Takže takto ja sa lúčim. Ak sa vám video páčilo, kľudne dajte like, či nedaj Bože odber. Majte sa.